Vítajte pri mojom novom videi. Dneska ideme si zahrať novú sezónu v Fortnite. Ešte som nehral, aj keď môžete vidieť, že mám level 3, lebo proste ma to hneď nejako vyexpilo, aj keď neviem ako. Už som si kúpil aj Battle Pass, vidíte, už mi tu dalo aj odmeny. A teda neviem ako, ale ideme zahrať prvú hru a tak poďme na to. Kým sa mi ešte načíta hra, rád by som si pozrel nový Battle Pass. Prvý skin je takýto. Celá pekný. Takýto backbling má. Takýto V-Bucksy, glider, druhý style. No tak už to asi celé nepozrieme, hodilo mi to už do hry. Tým lepšie idem si zahrať a dúfam, že to bude aj prvý win. Takže pohoda, ešte sú tu tuším nejaké mikrolagy, ale nevadí. Inak povedzte ešte, či chcete nejaké videá z Minecraftu, rád by som urobil, lebo založil som si svet ako nový, ktorý som ešte nenatáčal ani nezdielal na YouTube, takže dajte vedieť, že či chcete z toho už rozhraného svetu, alebo či chcete iba, že či si mám na novo uložiť, či založiť svet a tak, alebo henten svet rozohraný, dajte mi vedieť. Ja by som si rád lendil tuto, celkom to tam dobre vypadá. Ideme sa tam pozrieť. Som mi poďakovala autobusárovi, škoda. Ale kamaráti v škole mi hovorili, že je to dobrá sezóna a takže idem to vyskúšať, zahrám si a tak u pohody. Že nám tu aj nejaký týpek lendí. Aha, táto pumpa, stále je tu pištolka, Ideme, to je nejaká čestka, kde hore nie. Či toto bude nie. Áno, toto je často. Nejaká sniper. Ja chcem miníčka. Nehral som to, neviem čo tu je, takže tak. Budete to mať teda, jak nehráte Fortnite, tak uvidíte, čo tu je nové. No poď. Nechceš? Bojíš sa ma? To čo je? Tak nič, kamo. To neviem ani čo bolo, ale idem novú hru. Ja som presne vedel, že ja tu budem mať nejakých najetých úplne. Že to nebude isto prvá hra, prvý win. Ale tak idem skúsiť druhú hru. Dúfam, že tá už bude lepšia. A už sme v hre. Teraz to veľa ľudí hrá, takže sa to rýchlo načítava. A povedzte mi, do komentárov napíšte, že či to mám dobre odzvučnené, či ma zle počujete dobre nahlas, alebo moc ticho, alebo tak.
alebo či hru moc počujete, alebo tak napíšte, nebojte sa kľudne, ja sa nenahnevám, ja budem iba rád, lebo neviem ako svoje videá, ja sa bojím dívať, lebo to proste viete, no a takže ideme do autobusu. Ja by som zase len diel tuto, tam sa mi to docela ľúbilo. Inak tie kurty, čo tam boli, tuším, boli aj v chapter 5 sezóna 1. Tam neviem už, ak sa to volalo, ale tiež boli tie kurty a on to bolo v tej zasneženej lokácii. Kto to hrával, tak vie, možno nevie. Bolo to tak na okraji mapy, ale tak, dobre. Tuto je nová lokácia, to bude asi ako taká Inak toto sa mi docela ľúbi efektne, ako to urobili, sa to pekne zem. Tam je jeden medailonček a druhý medailón by údajne mal byť na ostrovoch. Tie, že sú tiež zmenené, neviem ako, ale nejaké dve pištolky. A už mám aj korunku. Nemám už ešte ani goldy. Si tu toto a dám si Big Pot. Tu vidím nejaké motro. Tu pištolky vyzerajú dobre. Máme nejakú kasničku. Nejaké slurpy, dobre. Dobre, to bude asi... Tak to zničíme. Táto pumpa bola aj v chapter 6 sezóna 1 Outlawka. Medkit. Ale kamaráti mi hovorili, že je tu aj tá pumpa, čo bola chapter 6 sezóna 1, to taká nová štvorná bojová, že vraj, že je dobrá, však ako ja som ju rád mal. Aha, legendárna čestka, hneď takto na novo, dobre. Aha, tie zase tieto pištolky. Berem si radšej takto to bigo. Slurpy. Poničíme, brokidaj. Dobre. Kematro. Rád by som išiel na tie ostrovy. A že vraj, že tu je nejaké DMR-ko. Lenže neviem, jak... Aha, až ho tu aj máme, hneď nám padlo. To skoro dobre. Koľko to má nabojov? 2, 4, nechce sa mi to počítať. Vyzerá celkom dobre, ale rád by som vyskúšal tieto pištolky. Aha, takto máme takéto. Aha, a sú tu nové rukavice. Hačiu som si kýchol, až mi sluchatka padli. Aha, takýto dobré. A ešte takéto dačo. Aha. Radšej zoberiem ten Big Pot, neviem. A to sa ako si rýchlo ničí, však
čo som robil? Raz som sa odrezal a raz som strelil nejaký bass boost a už to má 91%, no to nie je normálne. Najradšej takéto itemy, ktoré sú akoby bez durability, alebo jednoducho bez... OK. To môže byť niekedy dobré, že akoby... Vy keď takto letíte, a mierite, tak vám to dá takto. Asi toto nebude ničiť fall damage, toto hádzanie, keď... Neviem. Až som marknutý. Aha, to som... Aha, takže... To čo je? To dáva ako si moc? Si medkit. Poď. No, kámo, to sa nedá. Tu má tiež len tie pištolky. No, to sa nedá. Tak ja skúsim ešte jednu hru. A tak hentá maska, to je, čo je? To čo má na sebe? To je neviem čo. To je skin, či čo to je? Neviem, čo tu je nové, kámo. Ani to nejde zistiť. Proste vedia, len tu ich najatých, kámo. To sa nedá. Našťastie, že sa to tak rýchlo nájde tá hra, kámo. Lebo mňa by tu porazilo. Jojej. A som hovoril, keď vy chcete, tak povedzte, či nemám natočiť nejaké video aj z Minecraftu a tak. Táto brokovnica, tá bola aj chapter 6 sezóna 1. A ja som nemala rád, ja som absolútne nemala rád. Ešte sú to vidno, sú to ešte nejaké mikrolagy, takže predsa je to ešte nová sezóna. Epic Games to bude podľa mňa ako keby ešte upravovať, aby to nebolo. Ale teraz by som rád landil niekde inde, ako som landil. Keby tuto landím. Neviem, čo znamená hentá, keby, no toto, to biele. Pozeráme sa. Alebo, a tak idem len do tuto. Ale jak to bude ako minulú hru? Hneď tam budem mať nejakých typkov. Tak. Tam vidím len jeden chalan. Vyzerá byť ako docela bot. To, idem na túto strechu. Ukáž, dobre. Nejaké broky. Snajperku som ešte nevyužil. Tak, to. A máme tu nové rukavice. OK. Neviem, ja na tieto rukavice a takéto podobné veci moc nie som.
Aha, to je to Kappa Factory. Či Kappa. To je henta tá lokácia. Tuto, Kappa Factory. To sú nejaké... Aha, to je nejaké mytické postačky. Ukáž? Sú tam nejaké teórie. Ty kokos, to čo? To nejakí psi prileteli. To bude podľa mňa z tie pištolky. OK. Skúšame toto. To nejakí psi. To bude asi dobre, lebo to bude asi kúsať typkov. A bude to dávať. Tu máme to DMR, čo som minulú hru nezobral. Takže zoberiem ho teraz. Snajperku potom vyskúšame. A máme tu ďalšieho týpka. No, a som proste dead, kamo. Jak sniper rifle. To sa proste nedá. To sa nedá, kamo. Ste. Kade prídem, tade mám najatých. No to už fakt úplne kaká. Proste. To čo? Ešte kamo, nejaké one. Fakt nepochopím. Asi nebude dobré, keď budem mať ako tie pištolky a budem letieť z tej stavby a budem do neho strieľať, tak to asi nebude dobré. Sa nechce. No, už sa pripojte. Však, no, dobre, ideme tu. Kámo. Aj toto sú nejaké tie dymy. Záhadné. Landím teraz. Čo ja viem, landím. Tak môžem ísť túto na trebárs. To zase bude toto. Typek lindí, OK. Ja túto lokáciu, to nie, proste. Ja idem, to idem landiť. A títo, čo tu sú tie sprajty, alebo ja to volám čučumuňu, tak ja som vedela, že sú nejakí supermani, ale ešte som to zatiaľ nevidela. Zónu ešte nemám, OK. Sa tuto schovám a volá mi táto, tak chvíľu počkajte. No, táto. No. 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 No, čau. Dobre, takže už som zpátky tuto. To je
je čestka. Tu máme tie rukavice nejaké. Tu máme slurpy. Tu máme čestu. Tu máme tu snajperku. A chci so mnou hrať Matejko, môžete vidieť. Keby dačo, je to môj bráško. Toto SMGčko. A toto nebudem brať. Mám ten Jack. A ešte nepredávajú tú pumpu. Dobre. Aha, to som mohol dať. No, konec randy. Potrebujem nájsť pumpu. No. A už tu je naša nenávidená lokácia. A tam je ten čučuňo, Superman. No, to čo je? No, on má pumpu, a ja nemám. Rýchlo, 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 rýchlo. Našťastie, lebo už... Ja už by som to... Nie, ja už by som to vypol, fakt, ako... Nemám. Stále nemám pumpu. Prosím, pumpa. Máme tie ostrovy. Nič, stále. Môžeme si ako skapať. Moc sa mi nechce ísť na tie ostrovy, lebo je to strašne ďaleko. A dovtedy tam... Tu je... A to ako čo robí? To mám ako... Aha! Už chápem. Aha, tak to dobije. Ona to teraz bude lietať okolo mňa. A tu je tento druhý typ. Modrý, jak tu bol. Či to má laserové oči. A moc to nedáva, ale... Padni, prosím. Ja som dead. No, takže nič. Nepodarilo sa mi dať win, takže
Zatiaľ sa majte a napíšte, či chcete viac takýchto videíok z Fortniteu a zatiaľ sa majte. Čus.